Nechaj Kláru na pokoji. Tvoja žena sa volá Johana. Peter je to najlepšie, čo ma v živote stretlo. A chceli by sme bábätko. Nech to šťastie posúvame ďalej. Najväčší podraz na Čiroko ďaleko. Som rád, že ste prišli. Vyzerá šťastnejšie ako Katka. Chýbala si mi. Úspešný seriál. Rozídeš sa s ním a hotovo. Ale ja ho milujem. Dunaj k vašim službám od 22. augusta na Markíze a v predstihu na Vojo.